Takže ahojte, ja vás vítam v dnešnom videu a dnes vám chcem ukázať jednu zmenu na Star Stable Online a budem si kúpovať potom stajne tu vo Fortpinte. Takže môžeme ísť rovno na to. Takže zmena je na hlavnej stránke Star Stable, takže si ju otvoríme a hneď vidíte, že tam už nie je to zimné. A nižšie máte video, to si môžete pozrieť potom a ďalej iné veci a tak ďalej. Potom hore v rohu máte, že si môžete dať novú hru alebo sa prihlásiť, ak ste to mali aj predtým. V druhom rohu tu máte vlastne hru, novinky, aplikácie alebo Star Raider. Ja sa prihlasím a ozvem sa vám potom. Takže ja som sa prihlásila a máte tu vlastne svoj profil. Tu hore máte teda aj v akom ste serveri, vy ste sa ma to pýtali, tak tu máte možnosť to vidieť. Tak teraz, keď pôjdete nižšie, tak tu máte teda toho Star Raidera. Ja som mala teda Star Raidera na 3 mesiace. Potom tu si môžete zase vyberať, ktoré chcete, čiže Starcoins. To je také ružové. Tu máte vlastne kamarátov, podľa toho, akého je levelu, dostanete toto dole. Potom, kde sa zadáva kód. A tu vám ukážem. Tu máte server, čiže Sunny Mountain, co ste mohli vidieť tam, čiže to je EE2. Tu si môžete presunúť server do iného. A trošku vyššie, to by som vám ukázala, lenže tam by bola moja e-mailová adresa a to nechcem. Mne sa asi najviac páči tu jak je Starcoiny, pretože to také pekné ružové to je, tieto tu veci, takže proste sa mi to páči. Tu keď si kliknete na váš profil, tak sa vám zobrazí vlastne čo chcete. A presúvame sa na kupovanie stajní vo Fortpinte. Som si tým istá, že si ju chcem kúpiť, takže môžeme ísť na to. Klikneme sem a dáme Make this my home stable. A tu máte za Starcoins. Ježiši. Za 25, ja mám 73 a dávam OK. Teraz mám už len 48. Ja to prežijem. A už tu máme teda stajňu. Takže obyčajne aj v Morlandu, akurát, že ste vo Fortpinte a podľa mňa je to lepšie, bližšie vlastne, ako keby. Takže to je zatiaľ všetko z dnešného videa. Majte sa pekne a ahoj!